Najnovšie výskumy hovoria o tom, že objatie lieči. Už po 20 sekundách strávených v objatí rastie v krvi hladina oxytocínu, látky známej ako hormón šťastia. O príval pozitívnych pocitov sa postarali dobrovoľníci, ktorí už druhý rok poskytovali v uliciach objatia. Objatie zdarma oznamovali transparenty v rukách dobrovoľníkov, ktorí sa zapojili do na Slovensku už 5. ročníka rovnomennej kampane. Študentky Strednej zdravotníckej školy a Základnej školy Pavla Horova naštartovali objímací deň pred Mestským úradom, kde ich privítala v duchu myšlienky vyobjímal viceprimátor mesta Benjamin Bančej. Do tejto kampane sa Michalovčania zapojili už po druhý krát. Vlani sa im v počte objatí podarilo dostať do top trojky v rámci Slovenska. Rozdali sme cez 8000 objatí. Práca dobrovoľníkov nebola jednoduchá. Aj keď neexistuje nič prirodzenejšie ako ľudské objatie, ide predsa len o intimnú záležitosť, na ktorú sme zvyknutí skôr v kruhu blízkych ľudí. Niektorí ľudia boli prekvapení a niektorí zase nechceli objatia, tak a niektorí naopak s radosťou dávali objatia. V začiatku som sa bála, ale potom už v pohode. Príde mi to také pekné niekoho potešiť objatím. Prečo si sa rozhodla spolupracovať dnes ako dobrovoľníčka pri tejto príležitosti, pri tejto akcii? Tak som sa rozhodla preto, lebo si myslím, že rozdávať objatia a takéto veci, tak to robí ľudí šťastnými. Šťastnými a vlastne je to veľmi pekné podľa mňa. Zdalo sa mi to ako fajn nápad, proste niekoho potešiť objatím a taktiež sa rada veľmi objímam, takže mi to prišlo ako fajn. Objímam ľudí. A tak ktorý aj nechce sa objímať, tak ktorý aj. Objatia sa nerozdávali len v uliciach. Dobrovoľníci navštevovali aj inštitúcie v meste. S našou kamerou sme ich zastihli v domove sociálnych služieb Anima. Do svojho programu zaradili aj ďalšie organizácie. Arriva, zariadenie pre seniorov, ale aj michalovských hasičov. Dobrovoľníci mali pre každého malý darček. Inšpiráciu čerpali z pesničky Tomáša Klusa Prajem ti a aplikácie pozitívnych prianí z jeho webovej stránky. A teda každému, koho objímeme, ešte dáme darček, nejaké prianie, aby mu tá myšlienka vždy, ako keď sa pozrie na to prianičko, aby ho to zvratilo spätne, že dostal objatie a že jak sa pri tom cítil. Kampaň Objatie zdarma sa do povedomia svetovej verejnosti dostala vďaka videoklipu z Austrálie, ktorý sa na internete objavil pred 10 rokmi. Za krátky čas si získal nevídanú popularitu a tak sa myšlienka vykonávať malé nezištné skutky rozšírila do celého sveta.